ráno z Kopřivnice, máš po obliadkách, ako vyzerajú trate? Celkom dobre, prekvapivo, do suche, čakali sme, že viac bude pršať, tak nakoniec dobre. Vy ako posádka, auto pripravené? Asi, hej. A sú mokré podmienky, je chladno, aké budeš voliť gumy? Suché a mäkké. A taktika na dnes? Nerozbiť sa. Tak budeme držať palce. To tak máme my vždy, díky.